Ľudia majú nesúhlasy na niektoré veci. A prečo ich nemajú? Lebo majú svoju realitu. A tým vám vznikne také porozumenie s tým človekom. Lebo to je, keď som sa pýtal človeka, prečo cvičíš? A on hovorí, prečo ty nie? Lebo ja mám na to nejakú realitu, on má na to nejakú realitu. Prečo zarábaš? Prečo nezarábaš? Prečo sa hýbeš? Prečo sa nehýbeš? Prečo robíš? Prečo nerobíš? Prečo nechodíš? Prečo... To sú samé validity, invalidity, hodnotenia. Kašlite na hodnotenie. To, že vám niekto dal život, neznamená, že vám na vás právo. To, že vás niekto niečo naučil, neznamená, že je váš doživotný učiteľ. To, že vám niekto pomohol, neznamená, že ste mu zaviazaní celý život. Je to vaša osobná integrita, ako veci berete. A to zase na opačnú stranu. To, že vás niekto tlačí, nemusíte dať súhlas na to. To, že vám niekto do toho hovorí, to znamená, môže hovoriť, nemusíte dávať na to súhlas. To, že niekto vám hovorí opak, má svoju realitu, môže to hovoriť, ale neznamená, že to musíte prijímať ako svoju vlastnú realitu. Buďte už sami sebou, buďte to vy. Ty konkrétne, kto tam si, kto sleduje, buď sám sebou.